Počet nových bytov v Košiciach bude narastať aj v roku 2017. Nové projekty sú podľa hypotekárnych špecialistov odrazom priaznivej situácie na trhu. Nové podmienky Národnej banky Slovenska však môžu získanie hypoték sťažiť. V prvom štvrťroku sa má rozbehnúť výstavba za Jumbo centrom. 14-poschodový vežiak so 48 bytmi vyrastie na Lomenej ulici. Dokončiť by ho mali v roku 2018. V centre mesta pribudnú byty aj vďaka komplexu na mieste bývalej Mlynskej bašty či na mieste niekdajšej budovy Všeobecnej úverovej banky. Rezidencia pri Radnici sľubuje vybudovať 272 nových bytov. Hypotekárny špecialista vidí za nárastom počtu nových projektov odraz priaznivej situácie na trhu. Po dokončení prebiehajúcich projektov však očakáva spomalenie. Dôvodom sú aj zmeny, ktoré majú platiť od marca. Banky budú klientov tzv. Stres testovať. To znamená, že nebude sa sledovať len to, že či klient je schopný splácať splátku teraz hypotéky, ale dôležité bude aj, či by bol schopný ten klient splácať splátku, keby mu stúpla o 2%. Nové podmienky Národnej banky stanovia aj vyššie spolufinancovanie hypotéky. To znamená, že zvyšné peniaze klient bude musieť mať buď našetrené, alebo si bude musieť požičať v nejakom, povedzme, inom produkte. Napríklad bude ich môcť dostať do stavebného sporenia, alebo využije nejaký iný produkt do financovania, čo samozrejme ten úver predraží. Získať hypotéku podľa nových podmienok by nemuseli ekonomicky menej dôveryhodní ľudia. Dôvodom sú príliš lacné hypotéky v minulom období, ktoré tlačia ceny nehnuteľností nahor. Matej Šulc, Cecília Smoradová, televízia Košice dnes.